Viete, ako rozlíšiť diamant od zirkónu? Jednoduchý spôsob, ako identifikovať diamant a zirkón, je založený na optických vlastnostiach týchto nerastov. Pozorované kamene majú rovnaký výbrus, vizuálne sú identické a sú veľmi ľahko z pohľadu verejnosti zameniteľné. Prvý z kameňov je zirkón. Kameň položíme na vytvorenú šablónu. Kameň po tejto šablóne posúvame a vizuálne sledujeme obrazce, ktoré sa objavujú v kameni. Kameň pozorujeme kolmo z vrchu. Zirkón je priehľadný, pričom vidno čiarový kód v zaoblenom tvare. Druhý z kameňov je diamant. Kameň položíme na vytvorenú šablónu. Kameň po tejto šablóne posúvame a vizuálne sledujeme obrazce, ktoré sa objavujú v kameni. Kameň pozorujeme kolmo z vrchu. Diamant nie je priehľadný, preto nie je možné vidieť, čo sa nachádza pod diamantom. Tento spôsob identifikácie je možné použiť len na rozlíšenie diamantu od zirkónu a nenahrádza odborné posúdenie kameňa prostredníctvom na to určených testerov.